Dušan Samuel Jurkovič bol slovenský architekt, dizajner a etnograf, ktorý za svoje zásluhy a projekty získal čestný doktorát a bol nositeľom titulu Národný umelec. Na jeho počesť sa od roku 1954 udeľuje cena Dušana Jurkoviča. Sa snažil spojiť do nového štýlu architektúry tie pôvodné prvky z dediny. Vytvoril zaujímavý štýl, ktorý potom praktikoval alebo vnášal do nových architektúr, či už v Čechách alebo na Slovensku. Veľkú záľubu mal Jurkovič hlavne v ľudovej architektúre, detailoch a ornamentoch. Nábytok podľa jeho návrhov sa stal na Valašsku doslova modnou záležitosťou. Okrem toho projektoval aj rekreačné budovy a areály, technické objekty, cintoríny, obytné domy i zástavby. Máme tu spálňu, ktorú navrhoval pre Tomáša Garrigua Masaryka. Taktiež môžete vidieť nábytky, ktoré boli v katalógu v tedajšej doby, ktoré navrhoval. Takisto tu máme znázornené na obrázkoch pustevny, ktoré on navrhoval pre Valašsko. To sú turistické ubytovne. Taktiež si môžu návštevníci pozrieť film o Dušanovi Jurkovičovi, kde je predstavený jeho život a jeho tvorba. Tak dozvedel som sa vôbec o ňom, že kto to bol, že čo tvoril, aj že vlastne jeho diela celé. Ma to dosť prekvapilo, že máme na Slovensku takého umelca. A keďže sa blíži koniec školského roka, je čas výletov, pre žiakov vymysleli zaujímavú hru, pri ktorej sa stanú na chvíľu architektmi. A s použitím ľudových prvkov, ktoré včlenia do modernej architektúry, navrhnú nejaký objekt. Naša skupinka konkrétne dostala inšpirovať sa posteľami, vchodmi a dverami. A tak každá skupinka dostala nejaké zadanie a spolu dokopy by sme to mali nejak poskladať potom. Mali sme za úlohu nájsť najlepšiu lavičku a okno na týchto drojeniciach v skanzene a potom sme to mali zakomponovať do nášho výkresu a nakreslili sme to veľmi pekne, si myslím. Okrem týchto aktivít a samotnej výstavy, ktorá je aj vďaka múzeu vo Vsetine sprístupnená u nás do konca septembra, sa v skanzene chystajú aj ďalšie novinky. Počas sezóny ho chcú skrášliť, prepracovať gazdovský dvor a povymieňať ploty pri domčekoch. V pláne tu majú umiestniť aj včely a prichystať malú exkurziu do profesie včelárstva.